No a tuto pod hradom rastie nové podhradie. Tieto ruiny vedľa nás napravo, tu sú zvyšky vodnej veže, ktorá veľakedy dávno dodávala vodu na hradný kopec. No a toto je teda Nová Vydrica, ktorá si zachovala svoj historický názov. Štvrť, ktorá tu stála voľakedy dávno, sa volala práve Vydrica. A ja som veľmi zvedavá, že ako tento developerský projekt dopadne, pretože prvým sľubom bolo, že nezakryjú výhľad na hrad. Vidíte hrad? Tak, toľko k tomu. Po strane práve momentálne už posledné zvyšky historického podhradia. Zachovalo sa tu zo pár kúrií a jeden malý kostolík. Všetko ostatné padlo za obeť stavbe nového mosta a prijazdovej cesty k nemu, po ktorej práve ideme. No a v tom čase teda boli zbúrané najstaršie bratislavské štvrte, ktoré sa nachádzali práve na hradnom kopci a pod ním. A to je štvrť Židovská, z nej sa zachovali len dva domy. Štvrť Vydrica a štvrť Cukermandel. Z Vydrice teda nejakých 8 stavieb zostalo, z Cukermandla vôbec nič. Cukermandel stal v týchto miestach, kde sme teraz, preto aj tento nový komplex sa volá Cukermandel. No a je to obrovská škoda, že sme stratili najstaršiu časť Bratislavy. Bolo to teda v 70. rokoch. Tak my sa teraz už blížime k najvýznamnejšej bratislavskej pamiatke, čo sa týka sveta hlavne. A o chvíľočku budete vidieť mauzoleum Chatema Sofera. Mauzoleum Chatema Sofera bolo vytvorené v priestoroch bývalého židovského cintorína, ktorý bol asanovaný vtedy, keď sa rozhodlo o stavbe električkového tunela. Električkový tunel bude o chvíľočku vpravo od nás. A keď sa pozriete, tak on je naozaj taký trošku vypočený. Tie kolajnice, čo idú z neho, by tak chceli ísť trošku tak priamejšie. Ale teda v tých miestach je práve vytvorené mauzoleum, kde ponechali 23 najdôležitejších rabínskych hrobov z pôvodného židovského cintorína. Chatem Sofer, to je ten pán, ktorého vidíte na tom obrázku tam. A bol to najvýznamnejší bratislavský rabín. Prečo bolo 23 rabínskych hrobov ponechaných na pôvodnom mieste? No, pretože v judaizme je absolútne nemysliteľné hýbať s pozostatkami tak významných ľudí, ako sú rabíni. A teda s výraznou pomocou z US a z Izraela dosiahli teda aspoň to, že